asi mnoho momentov bolo veľmi, veľmi ťažkých. My častokrát spomíname na ten náš úplný začiatok, že ako sme štyria. A teda, aby som doplnil tvoj úvod, my sme spolu štyria, že okrem mňa a Adita máme ešte, že ja sa mám obytbách, že Branislava Ramšáka. A keď si, my všetci štyria, keď si spomenieme na ten 1,5 izbový byt vo Viedni, kde sme to začínali, ja mám doslova a do písmena PTSD. Ja veľmi, že, že môj mozog, môj podvedome vytláča spomienku na to obdobie. To je fakt, že zlé. A v čom to bolo také zlé? To znie ako docela romantický. O, nadšenci, nevieš ešte, nevidíš problémy. Ako to vnímaš? Um, ja som akurát včera hovorila kamarátke, že keby sa mi stal Irim teraz, keď mám 30+, plus, tak... Uh, asi do toho nejdem, asi už nedám ten presne nekomfortný život v jednoj izbe. To bolo doslova, že jedna izba v starom, v starom viedenskom byte, ale fakt, že v hroznom stave a, a boli sme tam štyria a z tej jednej izby sme urobili všetko, presne ako si hovoril sklad, že asi pamätám, že polovicu svojej skrine, kde som mala oblečenie, som vyprázdnila a nakladali sme tam prvé rejbeny a dali sme tam uh, ďalšie madrace, aby sme tam teda mohli spať štyria a presne tá miestnosť bola všetko. A vy ste šest... spolu aj bývali mm -hmm. všetci štyria. Mm -hmm. Mm -hmm. Keď si predstavím vás 4 na začiatku v tom 1,5 izbovom byte s tým tovarom a so všetkým, to, jak to tam vyzerá, že ste mohli takto žiť a koľko to trvalo vlastne? Takýto stav, keď si spomínal, že máš dodnes PTSD. Ja vôbec neviem, koľko to trvalo, pol roka, rok? To dlhšie? Niečo medzi pol rokom, rok, to by som musel naozaj že vypočítať alebo nájsť na fotkách, ale tak akože opíš, že, že ako to vyzeralo. Ja neviem, ako... <laughs> Nebo vy ste boli akože štydia kvázi, akože cudzí ľudia, nikto s nikým nechodil v no, tom čase. Že... Nie, nie, my sme boli dve páry. Aha, tak, okej. Okay. Takže boli ste tak. Okej, okay, to no, už si viem predstaviť. Nás preto aj nazývajú, že niektoré, niekedy sme dostali takú prezivku od kamošov, že exrim, lebo my sme akože začali ako dva páry. Áno, v tom čase Martinova frárka, teda ja za môj o, bývalý frajer Braňo, takže my mm. sme v podstate boli dva páry. A ten byt akože bol že jeden a pol izbovy, v jednej izbe kvázi bol office sklad, jeden pár a v druhej izbe bol druhý pár. Ale presne akože, presne, mm. ako som hovorila, že teraz si to, že, že už nie, že podľa mňa, keby teraz mal začať Irim a toto by mala byť súčasť, tak asi nie není. <laughs> ono to bola taká, že Rakúska pôvodná stavba podľa mňa, že určite ešte Sprt, spred e, možno aj prvej svetovej vojny, nejaký taký, že Franz Josefovský bytovka. A podľa mňa akože pre dvoch chudobných slovenských študentov Aďa s priateľom, že si toto našli, to bolo super. Ale my sme sa im tam nasačkovali ešte tiež a, že mali byti, kde si že schodby vošiel rovno do kuchyne a cez tú kuchyňu si musel prejsť do, do napojeného záchoda a potom tam bola že jedna obrovská izba, prechodná a za ňou bola ešte taká, že malá, úplne tenká Taký na šírku jednej no. postele. Mm -hmm. To bývali takže... izby pre slúžku. Mm. Áno. E, takže áno. tam som býval ja z a nie v tej že veľkej izbe, kde sme zároveň mali aj 4 stoly vedľa seba, kde bol akože iRIM office a do toho celého tam bola ešte jedna skriňa, čo bol že pôvodný iRIM sklad. Tak, teda a do toho každý chodil. Ja som mala, ja som pracovala ako čašnička, čiže po večeroch, čiže ja som zvyčajne prišla domov o jednej, druhej v noci a Martin vstával o 5 ráno do Hm. do svojej pekáry, <lávodil> takže akože hm. úplne sa nám aj prekryvali naše režimy. Všetci sme sa nejako budili, no a... A do toho ste tam mali ten, ten tovar, hej? Aha. A... Ale tak to čo bola prvá zásielka, prvý več produktov možno 50 produktov, že? A od ja ste to aj šipovali, že ste sa tam balili na poštu? Hm. <lávodil> Najprv na poštu a potom sme nejakým spôsobom presvedčili gls aby nám to chodilo pikapovať upovať pod činžiakte, proste že 4 zásielky denne. Hm. Ale mne tak to... to mali trikrát do týždňa za začiatku iba, okay. aby sa tie štyri nazbierali. A... Mne, mne to akože to PTSD naj... je spojené najmä s peniazmi. Že my sme boli tak neuveriteľne chudobní, že keď niekto napríklad kúpil že jednu Ritter Sportku, tak my sme si ju proste povedali, že toto si môžeme dať v piatok za odmenu a sme si ju rozdelili štyria. Čo? Ja som proste vedel, vedel, koľko stojí mrazená pizza. Aďa nám robila na večer, že mrazenú pizzu s cibuľou a kečupom. A ja si pamätám také, že zvláštne anekdoty, že konečne sa podarilo jas prísť z Iránu, lebo my sme mali že obrovský problém pre ňu vybaviť víza. Jas je peržanka z Iránu. Uh -huh. Uh -huh. A prišla na letisko a hovoríme, že hrozne smedná a chcela ísť že do, do, toho automatu fľaškového a ja, že jas, nemôžeme, proste, že to stojí 1,50, že ideme domov sa napiť normálnej vody. To sme proste Fakt, fakt boli, že hrozne chudobný. Ja som chodil z metra a pozeral som sa proste na kebab, že wow, aké luxusné jedlo, že toto si nemôžem dovoliť. A pri všetkej serióznosti, no, myslím, že mali všetky akcie v hoferi a vychytané. To je super. A ja napríklad som tým pádom do veľkej miery aj v jeden celkom nemal rád, lebo tým trpelo nejakým spôsobom proste moje ego chodiť po ulici, pozerať sa, že ľudia sedia v reštike. A až teraz že po desiatich rokoch si konečne že opäť nachádzam cestu, lebo už tam môžem chodiť tak, že vlastne dokážem využívať aj na to, že to, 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 že to, a, to, to, hej, a, keba, no. No. a na pizza. Vodu Že ľudia nechápu, že ten človek tam hádže mince do toho automátu. Ale počkaj, vy ste, ty si takto ste boli chudobní a potom ste nanezovali za zúpol milióna? Aha, ale aj potom... Však to však ale pre vlastne... nás, ja si pamätam, že my keď sme dostali ten pol mega, ja som si myslela, že to proste je už doživotne, že my z toho to budeme hey. žiť, my z toho vybudujeme obrovskú firmu, že proste to sú tak veľké peniaze. My sme si uvedomovali, že to je vlastne, že málo. Uh, to je zvláštne, ale my sme boli že tak zodpovední ku tým peniazom. Ja som si fakt, že nemal som Red v Bratislave, spal som pod tým stolom v spacáku, vyplácali sme si možno, že 300 eur mesačne, fakt, že tam akože každé jedno euro bolo, bolo, že veľké rozhodnutie, či si to môžeme dovoliť, alebo nemôžeme dovoliť. A to vo všeobecnosti je, že venture capital ľudia uh, z Európy, keď, sa, keď majú debatu, že aký rozdiel medzi európskymi a americkými foundermi, je, že im dáš pol mega rozdrbú to za dva mesiace, povedia, že sa nudia a že my sme proste, že húževnatí a že, že neviem, podľa mňa to je možno aj spojené s tým, že na Slovensku je hrozná stigma pred failom. A že možno yeah. zahrali aj naše ega v tom, že... Hmm. Ten... To je presne to, čo sme sa bavili, že čo si o tebe myslia iní, hmm. napríklad aj v rámci tých okuliarov, že čo nosíš, aké značky nosíš, tak podľa mňa aj v tomto sa to premieta dosť, že ľudia sa ísť podnikať alebo mm -hmm. ísť do niečoho neznámeho, lebo čo ak to nevidia, čo si pomyslia iný. Uh -huh. A ja hmm že to tak je. A uh -huh. asi vás to čo naučila, tá chudoba. Ne? No jasné, to, že... to, bolo, super. Že... V tom čas, akože... Že ste nebojí, že jo, po mega startup kúpime si stolný futbal, špiklovku. z okra. Áno. Nehrozilo, no. nehrozilo. A hlavne podľa mňa presne, ako sme hovorili, bolo super, že som mal vtedy 20 rokov, Martin mal 23, mm. 22, takže v tom čase, to je aj také my sme stále mali ten študentský život, takže možno o to ľahšie sa to znášalo. Mm. Ale myslím si, že aj, aj, ten začiatok, že my z neho v Irime nejakým spôsobom žijeme dodnes, že sme veľmi kreatívni, napríklad, že zjazmáme dodnes v ofise naše prvé logo na stenu, ktoré sme si nevedeli dovoliť dať vyrobiť, respektíve sme nechceli, tak sme proste, že cez víkend si ho vyrezávali zo sadrokartónu, vytlačili sme si písmenka, teda z polystyrenu a mali, mali sme proste, že team building z toho, že maľujeme logo na stenu. Aďa vždycky cez Instagram poznala veľa, že mladých fotografov, alebo ja neviem, že tanečníkov, modelov, že my vždycky, keď sme mali fotoshoot, robíme si ho sami, fotí to kámoš, a pozveme na kávu proste dobre vyzerajúcich kámošov, spoložiačky a tak ďalej a dodnes napríklad, keď, že na, na minuloročný grape alebo na pohodu nám sa podarilo urobiť že celý obrovský stánok, za čo proste, že tam firmy, poisťovne a operátory platia a uh, dizajnerské firmy, tak my sme proste kúpili, že vodovodné trubky pomedzi nesme sme naťahali alobal, vyzeralo to, že mega cool a celé nás to stalo proste, že 2-3 litre. Čiže ostala v nás táto, táto proste, že úplne spisovná bič kreativita. Hm. Super, super. Prvá sa